Takže dnes vás zdravíme opäť z Potatier, z krásneho prostredia, z Kežmarku, s pánom Barabášom. Nachádzame sa v kombajne Class Lexion 6900. To je najvyšší model klasu, nie? Vlastne vytrasadového kombajnu. Je to 6 vytrasadový kombajn. Ako sa vám tu páči u nás? Tu už vlastne končíte, tu už končíte žatvu teraz, nie? Už pod Tatrami. Už vlastne sa finišuje tá hlavná žatva. Už odtiaľ sa nikde nejde do takých ako podnikov, čo... Nie, my tu už teoreticky, toto sú naše posledné roboty. Mm-hmm. To je taká čerešňa na torte Kežmarok spis. Tie to poď dookola podniky, lebo tu máme... Okolo Tatier, hej? Okolo Tatier tu máme, robíme viacej podnikov, okolo 4 a 6. A väčšinou tie najväčšie. Takže tak. Aj. Tu sú krásne výhľady na Tatry, toto je tu fakt paráda. A hlavne do obedu je to také dosť, je to pekné. A pán Barabáš, keď sa vás môžem opýtať, táto sezóna, aká bola? Začínali ste na západe, niekde na Dolňáku, hej, že tam ste urobili nejaké podniky, tie väčšie. Bola tá sezóna taká v pohode, alebo mohla byť aj lepšia? Tak táto sezóna bola v prvom rade ťažká, lebo nám preprchovalo. Mali sme aj nejaké nehody, takže aj náročná finančne. A čo ja viem, no, rozbili sme dve líšty v repkách, takže to bol troška finančný problém, bude teda respektíve je. A troška nám neprijalo počasie, budeme mať takú priemernú sezónu, nebude to žiadna bomba. Nebolo to ani najhoršie, ani najlepšie, taký priemer. Taký dobrý priemer tohto roku to bude. Ešte musíme pomlátiť to zhruba nejakých 800 až 1000 hektárov, takže ešte máme nadáke. Ale v hlavnej žatve, alebo dokopie s kukuricami? A... Nie, teraz v hlavnej žatve. Iba v hlavnej žatve, hej? Áno, teraz v hlavnej žatve nám treba ešte dorobiť vláky. Možno 800 hektárov, ešte neviem presne, nemám to spočítané. Takže tak. No a inakšie, no, klasika, no, problémy s ľuďmi, problémy so všetkým problém. No však toto som sa vás tiež chcel akože pýtať, že na to, že koľko hej vlastníte kombajnov, musí byť veľký problém s ľuďmi teraz, hodnať normálneho človeka, takého, že by, no, že by bol aj zodpovedný, že by ho to aj trošku bavilo, že by tú robotu vlastne nefákal. Tak cez žatvu nás musel jeden zamestnanec brigády dopustiť, lebo troška mal nejaké prúsery. No, takže tak, a jeden nás opustil aj bez prúserov, lebo chlapci sa zbalili a odišli, jednoducho nevládzu toľko robiť, alebo neviem dôvod. Mladí nevládzu toľko robiť a vy ešte stále robíte aj napriek, hej. Jeden opustil, lebo musel, a jeden opustil, lebo nemusel, a neviem ani dôvod, takže ono s mladými je to ťažko. Neviem povedať, čo bol dôvod, ale jednoducho to patrí aj takéto veci k žatve. No, takže mali sme aj požičaný jeden kombajn, Class Lexion 5000, neviem, asi 400 alebo koľko. Takže s tým sa robilo, s tým sa robilo, na tom sa niečo spravilo. No a tak, no, jednoducho, ani jedna žatva nie je ľahká, každá má svoje pre, proti a problémy. Takže tak. Ono sa to nezdá, ale je to dosť veľký problém, keď dajme tomu, že ste v tej hlavnej žatve a vám človek opustí kombajn, hej, stroj. No, to je viac ako problém. No. To je niekedy neriešiteľná vec, lebo tých ľudí fakt nie je to. Fakt nie je to. Ono, tí, čo sú dobrí, robotu majú, a ten zvyšok je taký, aký je. Takže tak. Je to ťažká situácia, ale viete čo? To dneska každý hovorí, či v strojárine, či v gastropriemysle, nikde nie je ľudí, a je obrovský problém s ľuďmi. Dneska je to strašný problém. No, tu je to o to väčší, že nemá v ruke varešku a čo ja viem, nožík a vidličku, ale tu má v rukách veľký stroj no, a za 200 až 300 tisíc eur, takže tu je to podstatne ťažšie, ako si myslím, v tom gastropriemysle. Ani tam to není. Nikde to není ľahké, jasne, tu je to ale, niečo inom, ale tu je, keď pokazí jeden obed za 100 euro,
tak ho pokazí. Ale tu keď dačo pokazí, tak je to v tisícka euro. Presne tak, presne tak, tu sú to už... A ako nepodceňujem ani kuchárov, ani nikoho, ale tu sú tie... Tá zodpovednosť je úplne... Niekde, tady. Úplne niekde inde. Niekde inde, takže... Tu je to problém. Najväčší problém je v tejto našej robote zohnať zodpovedných ľudí. No. Lebo tých kombajnov mám celkom dosť a zohnať ľudí to je celé zle. Je to obrovský problém, veru. Celé zle. Napojili sme tri kombajny, teraz sa pripojí nám ešte Ďuro so štvrtým kombajnom. To je vlastne 8700? Áno, 8700. Tá prvá na Slovensku. Na Slovensku, čo bola, hej. Tá už hovoríte, že má aj ten CMOS automatik, hej. Áno, áno. No, to robí veľmi peknú robotu. No, tak ako, to je hybridný kombajn. Áno, hybridný rotor. Takže ideme to. A pán Barabáš, vy ešte vládzete po toľkých rokoch. Ale jak ste hovorili teraz, ľudí nie, kto vám bude robiť, Vieru? Musíte si to nejako... Veľmi ťažká otázka. No. Ono, miestami je to zúfalosť, miestami zotrvačnosť a miestami sa to nedá nazvať. Je to. Ešte, že vám vaša dcera tak pomáha a že ju to zaujíma, pozdravujeme takisto Violku. No však tohto roku je nezaplatiteľná, robila nám presuny, súčiastky, nosila, tak jednoducho tú režiu okolo toho kosenia väčšinou ona tohto roku robila doprovody a tieto veci, nejaké súčiastky doniesť, chlapov poprevážať, takže nabehala sa dosť na 18 ročne, na dievča v jej rokoch dosť. Veľmi šikovné, no. Akože veľmi pomáhla tohto roku na tejto žatve. To musím povedať, klobúk dolu pred ňou, že čo všetko povýbavovala, podokazovala. Na dodávke robila doprovody, na osobných autách, takže... Po nociach, nie je to jednoduché, veľmi. Po nociach, po dňoch a tak ďalej. Takže ako bolo to na ňu celkom, alebo teda je dosť, lebo aj včera sme prišli domov, bolo 11:30. Od rána je to celkom. Od rána. Je to celkom dosť. Takže, a vy už na kombajne, vlastne to už je vaša koľká sezóna teraz? Súkromne 28. 28 sezóna už, hej? Súkromne a celkové 30. alebo 31. No, tak to je už. Ale tak na vás to je vidno, že vy si človek, ktorého to aj veľmi baví a berie tú robotu veľmi zodpovedne, takže to je... Ja si myslím, že aj veľa tých vašich vlastne tých podnikov, čo, do ktorých chodíte mlátiť vašich zákazníkov, vlastne, tak si myslím, že vedia to isto oceniť. Asi vážia vašu robotu, hej? No tak my čo robíme, tak väčšinou robíme viac rokov firmy a málo, v percentách, keby som vyjadril, málo firiem s nami ukončilo spoluprácu pre nejakú nekvalitu alebo pre také dačo. Hej. Skôr, keď ukončili spoluprácu, pretože im podliezol niekto ceny, alebo čo ja viem, no. Alebo neboli, možno, že z tých, čo robíme 100%, možno nebolo spokojných takých 2-3%, možno 5%. Lebo viete, nevyhoviete mi tisíc ľudí, tisíc názorov. Nevyhoviete každému aj, viete, ten službár je vždy najväčšia handra. Pri týchto podnikoch. Oni vždy majú tí, čo objednávajú tú robotu pravdu, aj keď ju nemajú. A ten službár je ten posledný. Veru. Tak to funguje na Slovensku, je to tak. A je to tak, veľmi smutné, že tak to je. Väčšinou tak. Netreba však zase tie všetky podniky hádzať do jedného koša. Máme družstvo, alebo máme pár podnikov, čo každý rok zodvihne predseda alebo konateľ firmu a povie, že tohto roku tí chlapci robili veľmi dobre a očakávame ich na rok a že aby som im osobne poďakoval. No, je to, ale sú to veľké firmy, čo takto poďakujú a napríklad aj toto družstvo, čo kde sme tu, tam ako pán predseda si tiež a je teda management váži našu robotu celkom dosť. A je aj na dolňakoch sú také 3, 4, 5 firiem, čo to takto riešia s nami. Že, dajme tomu, urobili sme na jednom podniku
čo ja viem, vyše 1000 hektárov, respektíve 1300, a bez zmluvy, bez ničoho, a ako je veľká spokojnosť, boli tam šikovní chlapci odo mňa, no väčšina je šikovných, akože, ako keď sú aj menej šikovní, alebo teda noví a tak, tak tí starších navedú na správnu cestu. A to je dobre, to je dobre. Ako Ťuro, Paľo, Jožo, Viktor a títo, to sú vaše také stalice, hej. Aby palogáži a títo, že jednoducho, keď sa dačo nerobí tak, ako má, tak chlapci ich navedú na tú správnu cestu. Lebo tá naša firma je troška aj značka slovenská. Takže tak, staví, každý urobíme prúser, dade kus pridáme viac, a čo ja viem, čo to pri tejto robote sa stane, no ale potom sa to snažíme nejak napraviť a tak, aby to bolo všetko tak, ako má, aby boli. V prvom rade, my už až tak veľmi nejdeme na zisky, v prvom rade je spokojnosť zákazníka, až potom je tá spokojnosť zákazníka, sa to potom preniesie, a ja sa to snažím preniesť aj na zamestnancov, že im zavolám, že ten a ten ťa pochváli, že bolo to veľmi dobre a tak ďalej. A oni si to potom tiež aj vážia inakšie, si myslím. To je veľmi dobre, že tak to je. No to není jednoduchá robota, však viete, sami podnikáte v tejto oblasti už veľa rokov. A nech ste mi aj v tom videu, čo sme natáčali, čo ešte bude vlastne na jeseň, tak tie ste mi spomínali, že vlastne neboli ste ešte na poriadnej dovolenke, hej. Lebo vždy vlastne cez tú žatvu ste v kombáne a je to veľmi ťažké, no. Niekto si myslí, že joj, že neviem čo, koľko človek zarobí, ale nie je to tak. Toto sú kamaráti KMK Kežmarok. Školský podnik, nie? Áno, Kačmárek a KMK firma sa volá. Chodíme aj k ním nakoniec žatú nepomáhať, pravda? Že? Takže to sú kamaráti tiež. Silný šestovky. Šestovky pásové, hej. KMK Kežmarok. Aj vy ste tuším, tieto kombajny mali nejaké šestovky, nie? Šestovky som mal, áno, dvojkolesové. A s tými kombajnami to boli hybridy tiež? S týmto ste boli spokojní s tými? Ono to boli také prvé, také výkonnejšie po 480, ako nebolo to zlé, ale už táto generácia, čo je tá novšia, tak tá je už troška ďalej, zase inakšie rotory, inakšie. A táto posledná, čo je táto osmičková, tak to je úplne niekde inde. To je ako nebo a zem, také rozdiely sú už tam, ale sú dobre, tie staré šestovky boli dobre, na tú dobu boli dobre. Bolo ich tiež kopu na Slovensku všade. Áno. Aj sú dobre, teda oni robia veľmi dobrú robotu, tie šestovky. Má to nejaké muchy, že je tam slabší pojazd a čo ja viem čo, ale robotu majú ako veľmi dobrú, tie staré šestovky, klasické rotorové. Takže je to super. A teraz vlastne tento kombajn 6900, tuto máte už druhú sezónu teraz? Jazdíte iba vy na nej teraz, hej? No nie, keď musím ísť na servis, alebo na čo, tak jazdia aj druhí chlapci na ňom, ale väčšinu teda. A celkovo s týmto kombajnom ste tak akože veľmi spokojní s tou 6000? No v kocke, hej, ono má to tiež nejaké menšie muchy, ale dobre. Ako? Tá deviatka lišta na to je taký ideál asi. No, niekedy je veľká a niekedy je malá. Ono záleží, aký je poraz. Tu je. Áno, tu je, napríklad tu si môžeš natočiť, tu je okolo 8 tón úroda. Aha. A takže aby sme mali priateľné straty, tak musíme ísť adekvátne. Tak tu si to. Hej. Takže vieš, ono, keď je úroda 5 tón, tak by mohla byť aj 10. Úroda 8-9 tón, tak miestami aj tá deviatka veľa. Takže ono je to také, ale to tak ťažko, zvládne ju s odretými ušami, ju zvládne teda. Niektorí aj v Nemecku videa, že 10-70 lišta, a to už je veľa, to už ako. To sú propagačné videá, na vytriasadlový kombajn je to ohromne veľa. Je to veľa, veľa. Aj týchto 9 metrov je v takejto úrode. Už vidíš, je to veľa, no. Aha, aby mi to netratilo, presne, tak musím sa motať 3,5 kilometrov. A tu je pšenica, koľko dáva nám výnos nejaký? A konkrétne teraz 9 tón. 9 tón, hej. 8-9 tón. Je to na tomto podniku najkrajšia pšenica, čo sme zatiaľ robili za 15 rokov. Super, preto sa aj takto moceme. Bežne tu mávali úrody okolo 4-4,5 a teraz za 9-9,5. No.
Stratomery ale... dole, krása, fakt. Stratomery sú dolu, dopravníky sú nenapravené. Hej. A teda nie je naplnené. Takže tak. No a musíme ísť pomaly, aby sme im to nenasýtali. Ale v tomto podniku tak akože žiadajú viacej, že by bola tá sláma, ten vytresadlový kombajn. Oni asi majú tú živočišnú výrobu aj... No oni majú silnú život, neviem či nemajú ako PD Kežmarok, či nemá až všetkýho dobytka do 1000 kusov, včetne bez trhoviek a týchto vecí, takže oni slamu potrebujú. Hej, hej. Však aj tu vidíš, že uvrate sa porežú dĺžky sa nechajú. Úvrate sa režú preto, aby keď sa zbiera, tak sa rozťahuje tá slama, tak sa to potom zle zbiera, takže tak. Ako? Dávim aj teraz 8,52, 8,40, ale tam treba niečo odpočítať takú tonu, takže takých 7-8 tón to tak tu dávam. Tak bude reálne, hej. Ale to je veľmi, veľmi nádherné. Však ono to vidno aj na tej veľkosti klasov, na tom, aký je ten porast hustý, nádherný je ten porast, jednoducho krásny. A tento rok, keď tak ako už boli aj na tom západe, tak také najlepšie úrody boli kde tak? V akej časti Slovenska? My sme robili, dajme tomu, Levický okres, Novozámocký okres, Nitranský okres, Zlatomoravecký okres, takže najlepšie. Tam ono to je relatívne dobré, veľmi pekné úrody boli. V Nitranskom a Zlatomoraveckom, ale dobre mali aj tam z kraja, neviem ako dolu, nižšie na juhu, ale aj z kraja Novozámockého okresu, tam sme na jednej firme robili 7 tonové jačmene a 8 tonové pšenice. Aj. Ale nie tak, že jeden porast, ale priemery také. Takže to bolo veľmi dobre. Na štandarde dobre. Tak to bolo pekné. A táto 6900, no vlastne tá 6000-ková rada, už má pridaný ten bubon, na viac ten separačný bubon. Aj. Je vidno nejaký rozdiel oproti tým starším modelom? Je to. Priechodnosť je lepšia? Priechodnosť je určite tohto kombajna lepšia, aj v zelenom ide lepší. Uh-huh. Len ono, tie, na tie straty, no ono, tie vytriasadlové to tak nespracujú, tú slamu a tie straty. No. Musíš ísť spomenieť ako rotorák. Rotorák by v tomto vyšíval dákých 5-6, no ja sa musím motať 4. Rotorák by vyšíval o kilometr alebo o 2 a viac a menej by tratil ako ja konkrétne teraz. Aj. Takže tie rotoráky sú určite lepšie na tie straty. No ale zase toto má výhodu, keď je že je vlhčia slama a tak tie rotoráky žerú neskutočnú, majú neskutočnú spotrebu a toto ide skoro na tú klasickú troška viac. Takže tak. Aj. No, tak ono je dačo má dobre, dačo mi sú lepšie rotory, v dačom sú lepšie tieto. Kto na čo ten kombajn potrebuje, ako ho vyšpecifikovať. Takže tak. A musíme si prehodiť zase rezačky na riadkovanie a ideme pokračovať. Na tomto akcióne 6900, keď tu je motor Manuš, hejže? Áno, najsilnejšia verzia je 6900 z tohto? Aj z tohto, aj z rotorových majú tak isto je Man, hej. Áno, najsilnejšia. Ale motory väčšinou klas dáva vždy dobre, či Man, či Mercedes. Oni väčšinou tie motory mali. Stavil som tú rezačku. Boha, dobre. Riadkujem riadkače, hej. Musel som sa pozrieť, či riadkujem pre istotu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, na 7 podnikoch dneska robím. Aj. Počkajte tamto. Teraz to počítam. Takže toto už je vlastne 7 podnik, čo túto sezónu ste, hej? Nie, my sme možno, že túto sezónu sme na dákom 15, možno aj už tak? Ale dneska sme na 7 podnikoch. Dneska na 7 podnikoch, momentálne, hej? Áno, momentálne, v tejto hodine, alebo v tomto čase sme na 7 podnikoch. Na 7 podnikoch. A niečo ešte aj na strede Slovenska, či? Áno, v Brezne dorábame. Tritikál a pšenicu a ešte o týždeň budeme robiť v Brezne horčicu 50 hektárov. Takže aj dneska je zhruba koľko je dneska? Dneska je 13.8. zhruba
pred 4 dňami sme ešte dorábali na strednom Slovensku nejakú jarnú pšenicu. Jarnú pšenicu, hej. Myslím tak v strede stredného Slovenska, okolo Zvolena. Takže tak. To je dosť, no. A potom sa idú ešte nejaké, sme hovorili teda aj nejaké zrnovky robiť, to okolo Brezna, hej, väčšinou tam. Nie, to sa chodí na Dolňaky. Na Dolňaky, hej. Áno, to sa chodí. Levice, Nové Zámky a tak, čo robívame na tie podniky. Chodíme zrnovky robiť, slnečnicu nejakú pár hektárov a celkom dosť by sme mali tohto roku robiť soji. Máme soju, hej. Máme tu originál soja flex. Soja flex, hej. No toto sa nepodarilo sejačkárovi. No. O, sa občas prihodí, že pripchá, alebo dojde osivo, pokiaľ to nasignalizuje. Všetko sa môže stať. Hej. Ale akože tohto roku majú veľmi nádherné porasty v tomto podniku. A sa poďme, že aj repky mali celkom pekné. Áno. A tamto, ak chceš, tamto máš pána predsedu, môžeš ho vyspovedať. Pána Baran sa volá. Áno, teraz prišiel na tej dácii Duster. No a tieto bociany nás každý rok tu takto vyprevádzajú. Aj. Niekedy si aj zíde aj 50-100 už pred odletom. Aj sa sťahujú, no. Hej, a chodia chytať hrabuša, niečo. Toto je klasická kežmarská žatva, že takto oblietávajú bociany. Ale teraz sú len dvaja, ale bolo aj tak, že ich bolo zo 60. Hej, ako vieš, pekné. Pripravujú sa na odlet. Takže to tak. Hej, to je klasika tu. Alebo keď sme tu mlátili, tak asi od kombajna 50 metrov udrel blesk a zapálilo pole. Sýpa. Tu v Kežmarku sa nám to stalo. Ale to bolo niekedy nie tak dávno, či to bolo skôr už? Vieš čo, to môže byť dakých 10 rokov už to aj, môže tak. Byť. Tamto to bolo, sami vidíš, že v Rakúsoch. Aha. Lebo normálne som videl, ako ten blesk udrel a začalo horieť pole. Kubo, do tej vlečky dávaj len po tú spodnú bočnicu, nie po hornú, lebo to je nastavba na silaž, to potom veľa zobere, vieš? Tak potom mu už nedávaj, lebo to spodnú má. Hej, tak už mu nedávaj, Kubo, on má dosť, dávaj do ďalšieho, tam sa nemá plniť až po vrch. No, môžeš si tu... Môžeš si tu spraviť rozhovor s pánom predsedom, keď skončí, lebo ide ku mne, tak dobre. Potom. Tak ja vám, pán Brabáš, ďakujem zatiaľ za video, nech sa vám darí. Aj tebe.